Myslíš, že Ukrajinci budú náš obrovský problém? To nie je teória, to je fakt. Ja som počul takú teóriu, že keď skončí vojna na Ukrajine, tak všetci tí vojaci, ktorí proste posledných 6 rokov nepoznajú nič iné, iba násilie a už sa nevedia zaradiť naspäť, takže oni budú obrovský problém. Potom ako raz skončí vojna, rôzne kartely, kriminalita organizovaná a tak ďalej. Myslíš, že Ukrajinci budú náš obrovský problém? To nie je teória, to je fakt. To sú veci, ktoré sú potvrdené po všetkých vojnových konfliktoch, ktoré sa stali. Prvými veľkými, keď nerátam klasickú taliansku alebo írsku mafiu v Spojených štátoch, tak také americké gangy založené Američanov boli práve motorkárske gangy. A tie motorkárske gangy, ktoré vznikali v 60. rokoch, to všetko boli veteráni z vojny. Pretože veteráni z vojny z Vietnamu sa vrátili naspäť do Ameriky a nenašli uplatnenie. Pretože ten stres, ten tlak, ktorý na nich bol vyvíjaný, nedokázali v žiadnej práci vlastne absorbovať, ani v zásade adekvátnym finančným ohodnotením. Vláda sa o nich nestarala a potom to menila. Dneska už existuje ministerstvo pre veteránov v Spojených štátoch a začali si zakladať takéto gangy, kde cítili súnáležitosť medzi sebou a rozhodli sa, že sa musia niečím živiť. Tak sa začali živiť proste hazardom, prostitúciou, drogami, zbraňami a tak sa z nich stali organizované gangy.